Na shodu so novým ambasadorom bola aj Darina Garib, ataše za kultúru Ukrajinskej ambasady. Hosти були председателя Українського і Руського національного совіту Микола Оляхович і Борислав Сакач, председателя Союзу руснаців українців Сербії Богдан Виславський, Joachim Hrubenja, Velimir Paplacko i Sonja Paplacko, novi direktor Zavodu za kulturu vojvođanskih rusnacov Saša Sabadoš, Helena Papugova zo Zavodu za vydavanje učebníkov Vojvodiny, Stefan Semjanjev zo KPD Kolomijka zo Srimske Mitrovici, inšak i novinar u Radio Novim Saze na ukrajinskej programi, Petro Zakamarok zo KPD Kalina zo Indiji, Mikola Šanta, pisatelj i redaktor vydavateljne djelnosti Ruskого slova. Na shodu dominovali veci temi. Daljše sotrudnictvo ruske i ukrajinske dijaspori z ambasadu u Ukrajini, fajti pomoci dijaspori državi Ukrajini, ktorá še teraz už vece jak 3 mešaci nachodzi u vojni so rusijskim agresorom. Nastavíme so sotrudnictvom, ktoré sme mali i u prethodných rokoch. Praktično to tradícia, ktorá iснує už десятки років назад. Takže veríme, že še to nastaví u tým napriame. A s ohľadom na nevýhodné условия u Ukrajiny známe, že možnosti teraz budú ograničené, ale to neznačí, že sme nehodní postaviť fundamenty za nejaký nový fajty sotrudnictva, že by sme mohli prehlíbiť odnošenia i postihnúť ešte lepšie rezultáty. Predsjedatelj Sojuzu Rusnacov Ukrajincov Bogdan Vislavski hovorí, že Sojuz organizoval prilopjevanje okolo 20 vybežencov od počatka vojny i zo ktorých teraz už da jedni pošli nazad, bo jak vari situacija u zachodnej časti Ukrajiny teraz spokojnejša. Jest tu jeszcze wybežencov, ktorýma dávame konsultácii, dávame im upústva, že co i jak da še tu znajdu, takže še vše tu môžu obráciť do nás. Popri tým, že požadali ambasadorovi úspechu u roboti u nastupnim periodze, oni ho upoznali za situaciju u šoroch ruske i ukrajinske dijaspori.